Desiatky knižníc po celom Slovensku sa počas dvojmesačných letných prázdnin zapája do projektu Prečítané leto. Na každý týždeň je vyhlásená nová téma a knižnice si pre svojich čitateľov pripravujú v tomto duchu program. Aj Mestská knižnica v Žarnovici sa už po tretí rok zapojila do tohto projektu a vo štvrtok pripravila pre malých čitateľov v kultúrnom dome čítanie a aktivity v tomto duchu. Tento týždeň bola téma cestovanie. Druháčka Eli, ktorá je víťazkou triednej čitateľskej súťaže a prečítala počas školského roku 35 kníh, čítala ostatným deťom rozprávku. Deti potom, samozrejme za sladkú odmenu a spomienkovník, mali nakresliť svoje cestovateľské zážitky. Nasledovalo ešte vzájomné kreslenie na tvár. Knižnica v Žarnovici sa už tradične zapája dvakrát počas roku do tohto projektu. Ak toto teda nestihol, ďalšie prečítania leto knihovnička Veronika pripravuje na 10. augusta.